uskutočnil sa prvý ročník športového dňa samosprávy. Dopravná nehoda pri Malcove si vyžiadala ľudský život. Už v piatok môžeme pomáhať nevidiacim a slabozrakým. Dobrý večer. Som rada, že ste si aj dnes vyhradili čas pre správy Bardejovskej televízie. Vítajte pri ich sledovaní. Vo štvrtok 22. septembra o 9. hodine ráno začne 15. riadne zasadnutie Bardejovského mestského zastupiteľstva. Na prerokovanie poslancov čaká takmer 20 bodov, okrem iného i správa o plnení mestského programového rozpočtu a zriadených rozpočtových organizácií za prvý polrok tohto roka, správy o hospodárení obchodných spoločností mesta za to isté obdobie, návrhy nakladania s mestským majetkom a nájmu mestského majetku či zmeny a doplnky územno-plánovacej dokumentácie mesta. Štvrtkové rokovanie mestského zastupiteľstva je rokovaním verejným. Nasledujúca reportáž nemá za cieľ vyžívať sa v ľudskom nešťastí, ale má skôr slúžiť ako memento pre tých, ktorí si sadajú za volant a často si ani neuvedomujú, že stačí zlomok sekundy a život sa im môže prevrátiť na ruby. Ešte uplynulý piatok 16. septembra v čase krátko po 14. hodine popoludní došlo na ceste medzi obcami Gerlachov a Malcov v križovatke Snakov-Hrabské k dopravnej nehode zrážke troch motorových vozidiel. 22-ročný vodič vozidla Volkswagen Bora viedol auto po ceste v smere od obce Malcov na obec Gerlachov, kde v križovatke Snakov-Hrabské pri odbočovaní vľavo nedal prednosť oproti idúcemu BMWčku, ktoré viedol 35-ročný vodič z Malcova a ktoré po následnom otočení narazilo do vozidla značky Honda. Pri dopravnej nehode došlo vo Volkswagene k zraneniu 55-ročnej spolujazdkynie zo Snakova sediacej na zadnom sedadle. Zranenia boli bohužiaľ nezlučiteľné so životom a žena im následne podľahla. Taktiež došlo k ľahkému zraneniu druhej spolujazdkynie sediacej na zadnom sedadle toho istého vozidla a k ľahkému zraneniu vodiča tohto vozidla. V BMWčku došlo k ľahkému zraneniu spolujazdkynie. U vodičov boli vykonané dýchové skúšky na prítomnosť alkoholu v dychu s negatívnym výsledkom. Táto smrteľná nehoda je o to alarmujúcejšia, že k nej došlo na pomerne prehľadnom úseku. Stačila však malá nepozornosť či nedostatočné venovanie sa vedeniu auta a vybrala si na najvýš krutú daň smrť 55-ročnej ženy. Polícia preto apeluje na vodičov. Nezabúdajte, že dôležité nie je to, za ako dlho prídete do cieľa svojej cesty, ale to, aby ste do ňoho dorazili v poriadku a bez nehody. Premostením tejto smutnej informácie bude aj ďalšia správa, venovaná dopravným nehodám na cestách. Zajtrajší 21. september je totiž venovaný všetkým obetiam a pripomenieme si ho ako Európsky deň bez úmrtia na cestách. V dekáde 2001 až 2010 sa v štátoch Európskej únie podarilo výrazne znížiť počet osôb usmrtených pri dopravných nehodách. Ostatné dva roky však trend znižovania následkov pri dopravných nehodách stagnuje. Vzhľadom na nepriaznivo sa vyvíjajúcu dopravnú nehodovosť sa organizácia združujúca služby dopravnej polície európskych štátov TISPOL rozhodla zrealizovať aktivitu, ktorá prinesie problematike bezpečnosti väčšiu pozornosť. Situácia na Slovensku v podstate kopíruje európsky vývoj dopravnej nehodovosti a jej následkov. V roku 2011 vláda Slovenskej republiky stanovila cieľ dosiahnuť v roku 2020 50% zníženie počtu osôb usmrtených pri dopravných nehodách oproti roku 2010. Aj u nás prvé 3 roky dekády naznačovali, že jeho dosiahnutie nie je reálne. Vývoj v ostatných 2 rokoch, ako aj v aktuálnom roku, však ukazuje, že tento cieľ je veľmi ambiciózny.
Za 7 mesiacov tohto roka zahynulo na slovenských cestách 119 osôb, 513 sa zranilo ťažko a 3252 ľudí utrpelo ľahké zranenie. Táto aktivita v konečnom dôsledku môže prispieť k tomu, že 21. september 2016 bude v Európe dňom, kedy na ceste nezomrie ani jeden človek, a zároveň aj k tomu, že takýchto dní bude v Európe viac. Každý môže prispieť svoj vklad k tejto akcii, k projektu Edward, čo v preklade znamená Európsky deň bez úmrtia na cestách. Uskutoční sa počas Európskeho týždňa mobility, ktorý sa koná každoročne v dňoch 16. až 22. septembra tým, že sa stane signátorom záväzku k zlepšeniu bezpečnosti na cestách. Smrť alebo zranenie nemôže byť daňou za našu mobilitu. Takúto daň určite neakceptujú obete dopravných nehôd ani ich matky, otcovia, manželky, manželia, deti či priatelia. Cieľom projektu Edward je, aby sa účastníci cestnej premávky zamysleli nad rizikami, ktorým na ceste čelia, nad nebezpečenstvom, ktoré možno sami spôsobujú, a nad tým, ako môžu prispieť k zníženiu rizikovosti cestnej premávky. Nielen tento deň ponúka šancu nám všetkým stať sa lepším vodičom, lepším cyklistom i lepším chodcom. Ak si myslíte, že sa správate na ceste tak, ako sa má, môžete to povedať nahlas a prihlásiť sa k záväzku na podporu projektu Edward na internetových stránkach Cispolu, ale aj ministerstva vnútra. Ak aj vy cítite potrebu stať sa lepším účastníkom cestnej premávky, môžete urobiť to isté. Bude to vaše rozhodnutie, aj preto má šancu na úspech. Dobrovoľných hasičov vnímame skôr ako tých, ktorí sú prví na mieste v prípade požiaru, alebo tých, ktorých stretávame na rôznych hasičských súťažiach a sú neoddeliteľnou súčasťou každej väčšej dediny či mesta. Ich práca však nie je iba o hasení požiarov. Zasahujú napríklad aj pri likvidácii osí hniezd či hniezd sršňov, ako dokumentujú aj tieto fotografie. 1. septembrový týždeň dobrovoľní hasiči z Bardejova takto zasahovali v Hažlíne pri likvidácii osieho hniezda. Robotníci pri výmene strešnej krytiny objavili veľké hniezdo pod pôvodnou krytinou. Majiteľ podcenil nebezpečenstvo roja sršňov, čo malo za následok jeho poštípania a spôsobené opuchy ruky a silné bolesti. Dobrovoľní hasiči hniezdo zlikvidovali a robotníci mohli pokračovať pri výmene strešnej krytiny. Už o týždeň zasahovali v časti Mníchovského potoka, kde takisto likvidovali veľké hniezdo sršňov v drevenej búdke pri chatke. Dobrovoľní hasiči z Bardejova preto vyzývajú, aby ste nepodceňovali takéto roje a radšej ich i hneď volali. Poradia a pomôžu vám dotieravý hmyz z príbytku odstrániť. Dnes sa kritickým okom našej kamery pristavíme pred budovou Bardejovskej stanice. Náš kolega Juraj Ščerbík si tu všimol nie príliš lichotivú situáciu pri smetných nádobách po víkendových dňoch, konkrétne v nedeľu popoludní o 17. hodine. A táto situácia sa údajne sporadicky opakuje každý týždeň. Chodím za tých, ktorí to potrebujú, tvrdí Matej Tóth, majster sveta v chôdzi, ktorý sa stal ambasádorom verejnej zbierky 15. ročníka Bielej pastelky. Od roku 2002 ju organizuje Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska a v tomto roku hlavný zbierkový deň pripadne na piatok 23. september. Únia nevidiacich a slabozrakých je najväčšou organizáciou svojho druhu u nás. Združuje takmer 4200 členov a ročne svoje služby poskytuje pre takmer 2400 klientov. Aj tento raz cieľom verejnej zbierky je získať finančné prostriedky na podporu aktivít, pomáhajúcich nevidiacim a slabozrakým ľuďom začleniť sa do normálneho života. Vďaka podpore nás všetkých sa môžu bezplatne zúčastniť na špeciálnych rehabilitačných programoch zameraných na výcvik
samostatnej chôdze s bielou palicou, starostlivosť o domácnosť, čítanie Brailleovho písma. V neposlednom rade je to aj osvetová činnosť, ktorou sa Únia usiluje upozorňovať verejnosť aj na problémy, s ktorými nevidiacimi denne zápasia, a to hlavne na bariéry a prípadné možné bezbariérové úpravy, aby sa našim zrakom postihnutým lepšie chodilo s dlhou bielou palicou. Počas hlavného zbierkového dňa 23. septembra sa aj naše ulice zaplnia dobrovoľníkmi v bielých tričkách s logom bielej pastelky a nápisom v Brailleovom písme s pokladničkami a identifikačnými znakmi zbierky. Darcom budú ponúkať biele spinky ako symbolické poďakovanie za dobrovoľný príspevok. Ako uvádza Jozef Hlubovič, kampaň sa poniesie v duchu prepojenia chôdze ako športovej disciplíny a chôdze nevidiacich s bielou palicou. Radi by pozvali občanov a širokú verejnosť, aby sa zapojili do pokusu o zápis o slovenský rekord. Chceme poukázať týmto, ako naši nevidiaci chodia s bielou palicou, využívajú ju a s akými problémami možno, že sa stretávajú. Akým spôsobom sa môže zapojiť verejnosť? Verejnosť sa môže zapojiť v Prešovskom kraji, vo Svidníku, v Poprade a v Prešove. Môžu bez kontroly zraku prejsť 15 metrov s touto dlhou bielou palicou. 15 metrov je také symbolické, lebo máme 15. ročník bielej pastelky. V Prešove je to na hlavnej ulici. Až do 31. decembra bude možné prispieť na účet verejnej zbierky zaslaním SMS správy v hodnote 2 eur na číslo 820 alebo online cez novú webovú stránku. Táto zbierka má ten efekt nielen finančný, ale my chceme poukázať aj na tie skutočnosti, ktoré sa viažu na nevidiacich, ako ich môžeme riešiť problémy. Častokrát tie problémy nie sú tak rozsiahle, finančne náročné, ale častokrát to môže pomôcť aj trošku pri ochote rôznych ľudí. Aj v tomto roku teda pomôžeme spoločne písať príbeh bielej pastelky a pripnutím spinky 23. a 24. septembra prejavíme nevidiacim a slabozrakým svoju spolupatričnosť. Aj politici a predstavitelia samosprávy sa raz za čas potrebujú stretnúť na neformálnom teambuildingu, kde utúžia svoje vzťahy a oddychnú si od duševne namáhavej práce. Jedno z takýchto stretnutí sa uskutočnilo včera vo Sveržove. Ide o prvý ročník športového dňa samosprávy. S myšlienkou zorganizovať takéto podujatie prišiel župan Peter Chudík na sneme Združenia miest a obcí Vranovského regiónu vo Vranove nad Topľou. My sme zrealizovali a povedali, že skúsme urobiť také stretnutie troch samospráv ako Prešov, Zemplín, ako Prešov samosprávny kraj, Zemplín, región Zemplína, čas Vranovská a Šariš, čas Bardejovská. Skúsme to urobiť. Tak dáme štátnu hymnu na úvod. Po slávnostnom úvode si už svoje sily zmerali pracovníci vyššieho územného celku, starostovia či primátori. Tentoraz však nie na politickom, ale športovom poli. Zápoliť mohli v rôznych disciplínach podľa vlastného výberu. Futbal sa bude hrať na ihrisku 50x30, 7+1, hráčov, sú 3 družstva futbalové, čiže hrá každý s každým. Hrá sa volejbal, klasický volejbal, na 2 víťazné sety. Potom sa hrá hod na koš, basketbal to je v tom, že sa hrá hádže hod na koš, kde tročenie družstva budú hádzať, to získa najviac bodov. Streľba zo vzduchovky, takisto tročenie družstva miešané. Sa potýkam, že všetky družstva okrem futbalového musia byť miešané, čiže musia tam byť aj zastúpenie žien. Ja hrám futbal, hral som ho profesionálne, ma to baví aj v takomto veku. Určite to budú nadpriemerné výkony. Takže verím, že dnešný deň bude úspešný, že nám počasie bude prijať a že nadviažeme nové kontakty a vzťahy medzi mikroregiónmi a Prešovským samosprávnym krajom. Podujatie podporil svojou prítomnosťou aj primátor nášho mesta, ktorý otvoril futbalový turnaj úspešným pokutovým kopom. Po obede čakali na zúčastnených ešte dve disciplíny, preťahovanie lanom a beh s plechovkami piva na tácke. A po výkone v takýchto náročných disciplínach nesmie chýbať výdatné jedlo na tanieri. Našťastie v menu nechýbali koláče, rezne a ani máčanka. Prvý ročník športového dňa samosprávy sa niesol v pohodovej atmosfére. Mierne napätie spôsobovalo len chladivé jesenné počasie. Verím, že vrchný manažer sa na nami zľutuje a že nám ešte možno aj slniečka pošle. V
septembri nás v prírode čaká fascinujúce divadlo s názvom Jelenia ruja. Začína sa približne v polovici septembra a končí v polovici októbra. Sú to pravdaže teoretické údaje, keďže samotná ruja závisí od mnohých ďalších faktorov. Ide najmä o počasie, prostredie, nadmorskú výšku, počet jelenej zvery i kvalitu genofondu. Jelenia ruja spočíva v hlasitom hrdelnom ručaní samcov jelenej zvery, ktorí sa týmito zvukmi dorozumievajú, ba až provokujú pri párení so samicami. Zápasy, ku ktorým pri súbojoch medzi jeleňmi dochádza, sú tiež neopakovateľným divadlom. Zväčša sa končia bez väčšej újmy na zdraví oboch jedincov. Sú však známe aj smutné prípady, keď jeden z jeleňov uhynie. Parožie, ktoré je ich najväčšou ozdobou, sa môže stať v tomto období dokonca prekliatím. Hoci medzi ľuďmi koluje množstvo príbehov o tom, ako jeleň v opojení lásky zaútočil na človeka, k vážnejšiemu zraneniu ľudí počas ruje u nás doposiaľ neprišlo. Napriek tomu by človek nemal prípadné nebezpečenstvo ignorovať. Ľudia, ktorí idú či už ako turisti, respektíve ako hubári, mali by byť trošku ostražitejší a mali by sa zdržiavať iba tam, kde tie rujoviska nie sú. Keď sa jelen cíti ohrozený, môže sa pokúsiť votrelca zo svojho teritória vyhnať. Neklamným znakom, že chce ísť do súboja, býva plieskanie parožím o zem. Zásadou je približovať sa k jeleňovi vždy proti vetru. Každý, kto vstupuje do lesa, musí počítať s tým, že je to nebezpečenstvo môže byť. Každá zver svojím spôsobom je ostražitá, ale dokáže v prípade, tak je teraz ruja, ten jeleň, on nevie, že čo tam je, toto je a môže niekedy sa stať a stávajú sa aj prípady, u nás zatiaľ nie, ale už boli prípady, kde jeleň poranila. Bohužiaľ, jelenia ruja privádza do lesov množstvo zvedavcov, ktorí si často neuvedomujú, že ich prítomnosť v blízkosti jeleňov môže pôsobiť veľmi rušivo. Keď už vstúpia do tohto lesa, mali by sa správať ticho, kľudne a nerušiť, lebo je to, hovorím, prebieha kraj našich lesov, polí a lúk, práve prežíva svoj teraz vrchol. Jelene si na svoje hry zväčša vyberajú noc, no niekedy možno počuť ich ručanie aj počas dňa. Hlavne vtedy, ak je v lese pokoj a nič ich neruší. Najčastejšie je to práve zvedavý človek, ktorý ignoruje zákonitosti prírody a doslova pohromou sú terénni motorkári. V našej zemepisnej šírke máme obrovské šťastie, že tunajšie jelene počas ruje ručia. Nie všade je to ale tak. Napríklad jelene vapity v Kanade či niektoré ďalšie druhy jeleňov podobné zvuky nevydávajú. Je to nádherný zážitok počuť kráľa našich hôr ozývať sa mohutným ručaním, ktoré sa rozlieha po celom lese. Bolo by veľkou škodou a veľkou chybou, keby sa tieto zvuky z našej prírody vytratili. Že zlo dnešných správ o chvíľu preberie aktuálne vydanie tých športových. Zajtrajšie vysielanie od 18:30 bude venované našim telenávratom, v rámci ktorých odvysielame bardejovské historky a v relácii Kam navštívime obec Petrová. Štvrtkové vysielanie 22. septembra večer o 18:30 si môžete pozrieť dokument venovaný Štefánikovi pod názvom Poroba. No a v piatok už tradične zaznie zvuk správ a po nich zavítame medzi bardejovských skateboardistov. Prežite ešte pohodový septembrový večer. Pri správach sa uvidíme opäť v piatok. Dovtedy dovidenia.